Dnes vám chcem prezradiť, ako pripraviť správne čaj. Najideálnejšie je, keď máte vlastné sušené bylinky a podrvíte ich tesne pred použitím, pretože vtedy v nich zostáva najviac účinných látok. Keď máte ten čaj dopredu pomletý, tak veľmi veľa silíc vyprchá, veľmi veľa antioxidantov sa rozloží a teda veľakrát môžete si kúpiť najlepší namiešaný čaj na svete, ale kým si ho vy pripravíte, tak už je vlastne neúčinný a je to len zafarbená voda. Veľmi dôležité je nepoužívať kov, pretože kov reaguje s antioxidantami a tým pádom sa nám vlastne vynuluje ich účinok. Takže nepoužívame kovové sypka, nepoužívame kovové lyžičky, využijeme buď keramickú, drevenú, v najhoršom prípade plastovú lyžičku. A pokiaľ potrebujeme spraviť odvar, nepoužijeme obyčajný plechový hrnček, ale smaltový. No a veľmi dôležitá je aj doba lúhovania. Napríklad čaje od kašľu, ktoré obsahujú slizy, ako je lipa, baza, skorocel, potrebujú dlhšiu dobu lúhovania, aby sa tie slizy z nich uvoľnili. A preto je najvhodnejšie nechať ich v čaji až do vychladnutia, do takej teploty, kedy môžete nálev rovno vypiť. Takže a rovnako, pokiaľ si potrebujete čaj osladiť medikom, tak ho pridávame už, keď je čaj v teplote hodnej na pitie. Takže na zdravie.